Sledujete Cocktail News. Aj dnes sa dozviete aktuálne pikošky zo sveta showbiznisu. Herec Marek Fašiank šokoval. Veľká kríza vo vzťahu. Fanúšikovia sú zaskočení. Hviezda seriálu Oteckovia Marek Fašiank zverejnil na sociálnej sieti nečakanú informáciu zo svojho súkromia. Jeho vzťah so snúbenicou Terezou Bizíkovou sa otriasa v základoch. Priznal, že bez ohľadu na to, ako to všetko dopadne, navždy ich bude spájať ich spoločné šťastie, dcérka Olivia. Cocktail News. Slovenský herec prekvapil. Blesková svadba. Dabingový herec Michal Domonkoš prežíva šťastné obdobie. Po nečakanom rozchode prišla nová láska a teraz už je z neho ženatý muž. Domonkoš bol vlani stredobodom kauzy, ktorú rozpútali vážne obvinenia jeho bývalej partnerky. Herec si po kauze súkromie prísne strážil, no teraz sa ukázalo, že už je v chomúte. Domonkoš sa pochválil fotkou zo svadby a musíme uznať, že mladom manželom to spolu nesmierne pristane. Cocktail News. Koščová pomohla migrantom na hlavnej stanici. Drsný konflikt. Speváčka Katka Koščová pricestovala do Bratislavy vlakom a keď sa vracala domov, všimla si, že na stanici je asi 50 migrantov. V zime, hladný a smedný. Rozhodla sa im teda pomôcť a z vlastného vrecka im išla kúpiť bagety do najbližšieho stánku. To sa však nestretlo s pochopením. Keď kupovala bagety, vedľa stal chlapík zo Slovenska, ktorý jej začal nadávať a tak sa pohádali. Vraj si ich má nasťahovať domov. Tento prístup speváčku poriadne vytočil. Som na bratislavskej stanici, môj vlak meškal 40 minút, tak som sa išla trošku prejsť a videla som, že je tu asi takých 50 migrantov momentálne. Tak som išla kúpiť jedlo. Strašne sa hanbia, jedna vec. A tak nejako mi došlo, že asi by bolo vhodné kúpiť kuracie bagety a nekupovať nič, kde je šunko, kde je bravčom meso. Takže mali posledných 16 baget, ktoré som zobrala. Zobrala som detskom ďaky. Sú tu malé deti. Traja chalani, ktorí proste boli prikrytí jednou dospeláckou bundou. A keď som stala v rade, kde vlastne stala hrstka tých migrantov a chceli si normálne akože kúpiť v bufete jedlo, tak vedľa stál chlapík, Slovák, ktorý strašne pindal. Normálne, regulárne si kúpovali jedlo za peniaze. Strašne pindal. Akože do mňa vošla taká zlosť, tak som sa s ním pohádala na stanici. Do toho sa pridal ďalší, samozrejme úplne tie také typické, stereotypné záležitosti, že tých si všetky nasťahujem domov. Cocktail News. Bez deda prvý raz ukázala tváričku syna Jakubka. Fanúšikovia odpadli. Môže sa tak podobať? Zo synčeka obľúbeného speváka Tomáša Bez dedu rastie veľký zabávač. Maličký zjedel to najlepšie z oboch rodičov a fanúšičky uchvátili jeho veľké modré očka. No čo hovoríte, je tam podoba? Cocktail News. Čo sa s ňou deje? Speváčka Mária Čírová skončila na infúzii. Speváčka Mária Čírová nedávno zverejnila video, ktoré by na prvý pohľad mohlo vystrašiť viacerých jej fanúšikov. Bolo v ňom vidieť, ako má v tele zavedenú infúziu. Čírová však priaznivcov upokojila a vysvetlila, že ide o rutínu a cez infúziu si nechala dodať vitamín C a kyslík. Cocktail News. Juraj Bača o show pečie celé Slovensko. Trapas na kamerových skúškach. Obľúbený slovenský herec, moderátor a spevák momentálne moderuje pekársku show Pečie celé Slovensko. Juraj v rozhovore pre cocktail.sk prezradil, aké má on sám skúsenosti s pečením. Na úvod som nepiekol, vlastne celá moja genéza, ako som sa dostal do tejto súťaže ako moderátor, je taká, že na kamerových skúškach som prisadol roládu a potom som išiel odvážiť cukor na indukčnej cievke, ale odvtedy pretieklo veľa vody naozaj a takto isto sa všetci smiali, neviem prečo. A už som sa naučil aj čo to z toho cukriarského a pekárskeho prostredia a tento rok dokonca som si dal takú svoju vlastnú výzvu, že tie technické výzvy, ktoré mali naši súťažiaci tento rok, tak som piekol aj ja v zákulisi. Mm-hmm. A podarili? Podarili sa, dokonca pri jednej mi Jožka neverila, že som to piekol ja, že to nie je možné, že to je tak skúsený pohyb, že to nie je možné, aby si to napiekol ty. A som si povedal, že lepší komplement som nemohol dostať. Cocktail News. Dcéra Maroša Kramára Tamara študuje neurovedu. Nikdy by jej nenapadlo, že z nej bude speváčka. Talent ostal v rodine. Dcéra obľúbeného herca Maroša Kramára má len 23 rokov a je nádejnou speváčkou a autorkou.
Tamara Kramár v relácii portálu Cocktail.sk s názvom Off Record moderátorke a hudobničke Terry Čikoš porozprávala o svojich speváckych začiatkoch, ale aj o tom, čo ju najviac naplňa a aký je život v Anglicku. Mnohých prekvapí, že spev nebol jej prvou voľbou. Človeku, keď začnú prichádzať nejaké bookingy alebo ľudia ťa začnú nejak vnímať na tých koncertoch, a to bolo pre mňa, že aha, že ja som asi umelec. Že aha. Lebo ja som sa venovala úplne iným veciam vždy, celý život. Ja som mala tú hudbu ako také hobby, ale nikdy to nebolo moje, že toto ja idem robiť. Ja som mala rada matematiku a chémiu a biológiu a takéto veci. Tomu sa aj v podstate venuješ. To som študovala, no. Už si doštudovala? Áno, bakalára som doštudovala z neurovedy. Takže to bola moja realita. Čo to realita. Je? Porozprávaj o tom. Proste mozog a nervová sústava a psychológia a filozofia a takéto srandy. Takže to bola moja realita a vlastne tá hudba bola len tak, že to ma tu tak ako trochu baví, ale vlastne o tom nič neviem. A potom to bol zaujímavý prerod, keď vlastne som si uvedomovala, že aha, že ale už to aj niekto vníma a že vlastne tie pesničky potom niekto aj počúva. Cocktail News. Krásna herečka s mami na prenájom. Ukázala chlpaté nohy, tá fotka spôsobila ošial. Slovenská herečka Monika Horvátová, ktorá hviezdí v seriáli Mama na prenájom, nedávno na sociálnej sieti ukázala záber z pedikúry. Pri tej fotke sa spustila lavína komentárov. V prvom momente sa fanúšičky zlakli, aké má herečka chlpaté stehná. Išlo však len o očný klam, keďže Monika mala na nohách deku. Herečka si z nedorozumenia vôbec nerobí žiadne starosti. Práve naopak. Okomentovala to naspäť, je ty na pedikúre a čo? Cocktail News. Ďakujeme, že sledujete Cocktail News. Nenechajte si ujsť novinky zo sveta showbiznisu aj o týždeň a dovtedy čítajte cocktail.sk.